Čaute, ahojte, humenskí fanúšikovia. Ahoj, zdravím vás. Chceli by sme vás pozvať na zajtrajší zápas proti Žiline, ktorý sa uskutoční o 17.30 na našom krásnom zimaku. Nájdeže, minulý zápas proti Skalici nám veľmi nevyšiel, asi ste neboli spokojní s našim výkonom, tak sme sa rozhodli celá kabina poskladať jedným eurom a každý za kúpený listok. To znamená, že vás vidie listok o 1 euričko lacnejšie. Veríme, že nás prijete pozbudiť a ujete nás hnať vašimi hlasovkami dopredu. Ďakujeme. Tešíme sa na vás. Čaute. Čaute.